Princezna. Ukáž. Ustala som. Prestaň. Nie, princezná. Ako to? Kráľovná. Čo by som mal spraviť? Aký skutok? Ťažké. Nemôžem ďalej. Babička, pomôžem vám. Pomôž, sprav dobrý skutok. Dobrý skutok? Hej. Samozrejme. Nič iné ani nechcem, len dobrý skutok spraviť. Sprav. Sadni si. Kam si mám na sadnúť? chrbát. Tebe? Len sadaj. A ďaleko ty, babička, bývaš? Ďaleko, môj milý. Za horou, za dolinou a potom ešte ďalej. No nič, odnesiem ťa. Odnesieš, len aby si sa nespotil. Neboj sa. Tak poďme. Taká je tá moja dceruška, ako aniel. Celé dni a celé noci len šije a šije, slovka nepovie, ráno ani čaj nedopije a hneď sa zberá variť, do pece zakúri, varí a pečie a keď nás boli jedlo pripraví. Takej krásavice nie viac na svete. Je len táto jediná. Veď dobre. Ale počuli sme od ľudí, že máte ešte jednu dcérku. Hej. Ale kde? Ľudia rozprávajú hlúposti. Mama má len mňa a tá druhá je nevlastná. Ale patrilo by sa zoznámiť sa aj s tou druhou však. Mama. Keď to ono... Nuž čo? Obzerajte, keď chcete. Nastenka! Nastia! Poď sem! Och, ty striga. Nastenka, milá, moja sladučka. Ukáž sa hosťom. No, ako by som... Táto sa nám za nevestu nehodí. Len ako strašiak do maku. Pravda. Nie je len škaredá, ale ešte aj hlúpa. Je celá po dedovi. To teda... Čuš. Nič, už nič. Ale veď nenechajte sa núkať. Neohrdnite nami. Verme si. Veď je to na jedenie a pitie. Ale môj synáčik bohatier má rád husaciu pečenie. Nastia. Nie, nech vaša krásavica sama pripraví. Tak sa patrí. Tak. Mama. A môj synáčik aspoň uvidí, aká je šikovná. Tvári si sa len nespotil, môj milý. Si, mami, nie. A taký domček streva nikde nevidieť. Tam je. To je môj palác. Len pridaj, ponáhľaj sa rýchlejšie. Môj milý, rýchlejšie, veď ideš z vršku leď ako výchor. A sme doma. To je môj palác. Ďakujem ti, môj drahý. Ďakujem ti, môj krásavec. Prečo sa mi vysmievaš? Vysmievam? Nevidíš, aký som krásavec? Veru, nevidím. Už je tomu koľko, 10 rokov, čo nič nevidím. Oslepla som. Nech, babka, skoro ti závidím a ja by som radšej oslepol. Čo to len vravíš? Čakám, až žiadna zmena. Čo? Nemôžem sa viac na seba dívať. To je aká nevesta. Páči sa mu, veľmi sa mu páči. Je to krásavica, aj bielučka, aj červená, bez jedinej chybičky. Mama!
Mali ste ho lepšie uviazať, kmotra. Teda nič nebude zo svadby. Nič. Prečo by nebolo? Nikto nepovedal, že nebude. Môj synáčik sa ožení, veď sa mu už patrí oženiť. Ale hen tú kobylu si nevezme. Hlúpaňa. Ty moje zlato. Ožení sa s tou. Ktorá sa volá Nastenka. Babkina palica. Akože bude bez nej chodiť? Musím jej ju zaniesť. Výborne, Ivanko, výborne. Ako som sa sem dostal? Zas ďalší trest? Veď to je miesto, kde som stretol Nastenku. A pník rozkvitol. Som v krajine kúziel. Všetko je tu proti mne.